Takže húsku si ukludníme, takto si ju zovrieme medzi nohy, pricvakneme a nachystáme si gumičku. Gumičku je dáme na zobák, je to veľmi dôležité, lebo husy robia veľmi bolestivé štipance. Nebolí ju to, úplne v pohode. Potom si ju otočíme a zviažeme jej nohy. Jedna nôžka, druhá nôžka a zviažeme. Husy sa šklbali kvôli tomu, kvôli periu. V každej chalupe boli dievky a bolo treba narobiť periny na výbavu. Husy sa šklbali aj 5 krát do roka. Začali sa prvýkrát šklbať vtedy, keď mali zrelé pierka. To sú zrelé pierka, neobsahujú tam krv. Ukážeme si, to je nezrelé pierko. Vidíte, ide odtiaľ krv. To je brko, už na ďalšie šklbanie, čo by bolo zrelé. Takže vytrháme všetky pierka, ktoré sú takéto zrelé. Zoberieme aj z tohoto papiera a husy nebude také teplo, bude sa cítiť podstatne lepšie. Na čo dávame veľký pozor, super, tieto brka, hovorí sa im letáky, tie držia vlastné krídlo, aby huska mala krídlo pekné na chrbte. Ináč by ho vláčila po zemi. Takže tieto pierka nesmieme trhať. Ostatné všetky, tie väčšie, krajšie, odtrháme.